Vyhodnotenie, môžeme si nechať Karla Duchoňa ešte. Úžasná skladba. Začneme trošku upratovať.
Vánočnú. Dobre. Trošku tichšie tam poprosím, Borisko. Kdo včera chodil dnes v mrazu krčí. Budem tu mať nejakých pomocníkov, ďakujem. Nic nedal by si zmrzlinu. Tento rok budú opäť drevené. Mali sme tu týmy slovanisti, ruky hore. Brumici, ruky hore. Šmatláci. Nezábudky. Spartakovskí pavúci. A ešte tu boli nejaké ostrovské strely. Výborne. Ja si myslím, že všetky deti teda to absolvovali, tak si teda aj si zaslúžia medailu. Nebudem vyhodnocovať, kto bol ako na tom, či bol niekto lepší, horší. Každopádne, keď ste sa zúčastnili, tak ste teda vyhrali. Všetci sme vyhrali. Nikto sa nezranil, dôležité, obidva dní, teda dvakrát túra bola výborná. Ja aj Barborka, aha, zabudol som. Ty si už zaviazaná. Ale tak to je prvýkrát, no možno ten ďalší krát, keď pôjdeš s nami, sa nestane nič. Najmenší účastník, najmladší. Ešte nemá 3 roky. Výborné. Ďakujeme. Nie. Daj si do odru na chvíľu. To neboj sa. Aj keď sa to možno nezdá, tatino je pre mňa hviezda. Myslím, že mám na to byť ako môj táto, šoférovať auto chcem. Keď raz budem dospelý, chcem byť ako vy. Opakujem, čo vidím po mame tátovi. Keď raz budem dospelý, chcem byť ako vy. Opakujem, čo vidím po mame tátovi. Aj keď sa to